Čo by sa stalo, ak spadnete do čiernej diery a zistíte, že kým vy prežívate posledné sekundy svojho života, pre zvyšok vesmíru ste sa stali nesmrteľným obrazom zamrznutým v čase? Podľa zákonov fyziky by ste sa pri páde za horizont udalostí teoreticky rozdelili na dve úplne odlišné kópie seba samého. Pre vonkajšieho pozorovateľa by ste zhoreli na popol v stene extrémne žravého žiarenia, no z vášho vlastného pohľadu by ste padali ďalej do absolútnej temnoty, úplne nezranení a pri plnom vedomí. Obe reality sú podľa kvantovej mechaniky 100% pravdivé a prebiehajú súčasne. Dnes odhalíme jedno z najtemnejších tajomstiev modernej vedy, záhadu informačného paradoxu a toho, kam presne zmizne vaša myseľ, vaša minulosť a vaše telo, keď prekročíte kozmickú hranicu, spoza ktorej absolútne niet návratu. Podľa najnovších údajov z teleskopu Event Horizon, ktorý nám pred pár rokmi priniesol prvé skutočné zábery týchto kozmických priepastí, sú čierne diery oveľa tichšie a prázdnejšie, než si bežne predstavujeme. Nie sú to obrovské hlučné vesmírne vysávače, ktoré agresívne plhlcujú všetko naokolo a trhajú hviezdy na kusy pri každej príležitosti. Sú to skôr pokojné, neviditeľné pasce, utkané zo samotného tkaniva priestoru a času. Predstavte si, že sa vznášate v prázdnote. Všade okolo vás je len chladný, tichý vesmír, posiaty tisíckami vzdialených slnc. Pred vami sa však rozprestiera dokonalá, neprirodzená temnota. Je to sféra absolútnej ničoty, ktorá nevrhá žiadne svetlo, iba deformuje hviezdy za ňou do zvláštnych, zakrivených svetelných prstencov. Priťahuje vás to k nej. Necítite žiaden náraz, žiadnu bolesť, žiadnu turbulenciu. Iba tichý, nezastaviteľný ťah gravitácie, ktorý vás jemne, ale pevne ťahá vpred. Ale čo presne by videli vaši priatelia, keby vás z bezpečnej vzdialenosti sledovali z paluby materskej lode? To je otázka, ktorá nás privádza k prvému veľkému rozporu našej reality. Z pohľadu vašej posádky, ktorá zostala na vesmírnej lodi, by váš pád vyzeral mimoriadne zvláštne a frustrujúco. Nikdy by nevideli, ako skutočne prejdete cez horizont udalostí. Ako by ste sa približovali k tejto neviditeľnej hranici, váš pohyb by sa začal spomaľovať. Svetlo odrážajúce sa od vášho skanfra by muselo bojovať s čoraz silnejšou gravitáciou, aby vôbec uniklo k ich očiam. Pre nich by ste vyzerali, ako by ste plávali v hustom, priehľadnom mede. Každá sekunda vášho času by pre nich znamenala roky, potom stáročia. Až by ste sa nakoniec úplne zastavili. Váš obraz by postupne slabol, menil farbu na tmavo-červenú kvôli extrémnemu natiahnutiu svetelných vln, až by ste sa navždy stratili v tme. Pre nich by ste sa stali duchom, zamrznutým v poslednom momente pred pádom. Je zvláštne pomyslieť si, že vo vesmíre môže existovať miesto, kde sa čas jednoducho odmieta pohnúť vpred. A tu prichádza ten najväčší vedecký rozpor. Zatiaľ čo zvonku by ste podľa kvantovej teórie zhoreli v stene žiarenia, z vášho vlastného pohľadu, ak pladáte do supermasívnej čiernej diery, aká sa nachádza napríklad v centre našej vlastnej galaxie, by ste si samotný prechod cez horizont udalostí ani nevšimli. Neexistuje tam žiadna pevná stena, žiadna blikajúca značka, ktorá by oznamovala koniec vesmíru. Z vášho pohľadu čas plynie úplne normálne. Pozriete sa na svoje hodinky a tie tikajú v rovnakom upokojujúcom rytme ako vždy. No priestor okolo vás sa začne správať neprirodzene. Svetlo z hviezd za vami, z celého vesmíru, ktorý opúšťate, sa stlačí do malého, neuveriteľne jasného bodu nad vašou hlavou. Vy padáte hlbšie a hlbšie do dokonalého ticha. V tomto momente ste už úplne odrezaní od zvyšku existencie.
ako sa blížite k samotnému centru, k tzv. Singularite, začnete pociťovať niečo, čo fyzici s chladným humorom nazývajú špagetifikácia. Gravitácia pôsobiaca na vaše nohy, ktoré sú o niečo bližšie k stredu čiernej diery, začne byť exponenciálne silnejšia než gravitácia pôsobiaca na vašu hlavu. Váš okolitý priestor sa začne drasticky naťahovať. Je to neúprosný proces, pri ktorom sa hmota trhá na základné stavebné kamene. Vaše telo, váš skafander a nakoniec aj samotné atómy, z ktorých ste zložení, sa natiahnu do dlhého, tenkého prúdu častíc. Nakoniec sa každá častica vášho bytia pripojí k nekonečne hustému bodu v centre. K miestu, kde naše chápanie fyziky úplne zlyháva. Nikto vlastne nevie, prečo vesmír umožňuje existenciu miesta, kde neplatia žiadne pravidlá, kde priestor a čas strácajú akýkoľvek zmysel a rovnice Alberta Einsteina sa rúcajú do nekonečna. Singularita je slepou uličkou reality, bodka na konci vety vesmíru. Ale tu prichádzame k momentu, ktorý nedá spávať tým najlepším vedcom našej planéty. Ak vaše telo a myseľ zmiznú v singularite a sú rozdrvené na ničotu, čo sa stane s informáciami, ktoré vás tvorili? Vaše spomienky, vaša osobnosť, presné usporiadanie vašich buniek môžu byť skutočne navždy zničené? Základný zákon kvantovej mechaniky tvrdí, že informácia vo vesmíre sa nikdy nemôže stratiť. Ak spálite hrubú knihu, teoreticky by ste dokázali z dymu, popola a vyžiareného tepla zrekonštruovať jej presný text, ak by ste mali dostatočne pokročilý počítač. Informácia len zmenila formu. Ale čierne diery túto upokojujúcu logiku ničia. Podľa slávnej teórie Stephena Hawkinga, čierne diery nie sú úplne čierne. Pomaly vyparujú svoju hmotu späť do vesmíru v podobe tzv. Hawkingovho žiarenia. Trvá to nepredstaviteľné bilióny rokov, no nakoniec každá čierna diera úplne zmizne, vyparí sa do prázdna. Ak sa však čierna diera vyparí a zostane po nej len náhodné, chaotické žiarenie, znamená to, že informácia o tom, kým ste boli, čo ste cítili a ako ste vyzerali, sa navždy vymazala z existencie. Tento paradox nás núti pýtať sa mimoriadne ťažké otázky. Je naša identita len dočasným, bezvýznamným zhlukom dát? Keď sa vesmír nakoniec o bilióny rokov ponorí do temnoty a všetky hviezdy vyhasnú, zostane vôbec nejaký, hoci len mikroskopický dôkaz, že sme tu my ľudia niekedy boli? Takže čo by sa presne stalo, keby ste spadli do čiernej diery? Pre zvyšok vesmíru by ste sa stali iba slabnúcim červeným tieňom na okraji priepasti, spomienkou zamrznutou v čase. Pre seba by ste zažili tichý, neovratný pád do miesta, kde umiera samotný čas a priestor sa trhá na kusy. A pre fyziku by ste sa stali paradoxom, neriešiteľnou hádankou, ktorú možno ľudstvo nikdy úplne nevyrieši. Sme naozaj len krehké, zvedavé bytosti, stojace na okraji niečoho nepredstaviteľne obrovského a nebezpečného? Čo si myslíte vy? Ak by ste mali tú teoretickú možnosť bezpečne nahliadnuť za horizont udalostí a odhaliť to najväčšie tajomstvo celého vesmíru, no za cenu, že sa už nikdy nevrátite domov a nikomu o tom nepoviete, urobili by ste to? Stojí poznanie absolútnej pravdy za stratu vlastnej existencie? To je na dnes všetko. Ďakujem, že ste pozerali a nezabudnite si pozrieť aj moje ďalšie fascinujúce videá o našom vesmíre.